Tak a my môžeme privítať nášho tretieho hostia. Vôbec ho nevidím, či tu je. Už uteká. Fantastický muselista, herec, ale vy ho poznáte ako vynikajúceho fotografa Jano Štouka. Že kto nemá od teba fotografiu, ako by ani hercom v DZ-ke nebol. Ty si tam fotil úplne, že každého už. No, aj upratovačke, tak nikto bez. Akože v šurci upratovačku? No. Mhm. A to išlo kam? No, také osobné projekty, ale aj u rodinného slavy. Aha. A s hercami sa ti musí ale asi ľahšie pracovať, ako s nami bežnými ľuďmi. Ono ani, áno, pokiaľ sú v nejakej role, pokiaľ im dám nejakú úlohu, ako sa majú tváriť, vtedy áno, ale pokiaľ potrebujú fotky do castingových agentúr alebo nejaké svoje osobné, tak klasická otázka, ako každý, a čo mám robiť teraz, ako sa mám tváriť. No ale to je naozaj problém, čo máme robiť, keď nás niekto fotí? No tváriť sa. Ale ako? Ja vždy hovorím, že človek, keď si umýva zuby, keď sa pozerá v tom zrkadle, hlavne dámy sa toľko ličiť, tak skúste si tak z tej strany dobre vyzerám, z tejto dobre vyzerám. Ale čo keď si dovolí, ja myslím. Ústičko si došpúlim. Dobre, ale že ťahačky pískov, to je úplne, že separátna kategória. Kačičky. A to aj tie chcú od teba fotky? Áno, chcú. A ty ich ako nejako dirikuješ? Ale vlastne oni sa vedia. Oni sa vedia. Ale to je, že... Úplne? Ja im potom hovorím, to je super. A ešte aj ty dáš, hej? Ešte aj ty potom dávaš, hej? No. Mhm, no dobre. A teda uviedla som ťa ako vynikajúceho huslistu. Ako si sa stal, prosím ťa, fantastickým fotografom? Keď ma to prestalo baviť hrať na tých huslách. Potom som si urobil druhú školu v Prahe a som sa dal na fotografiu. A dobre? A dobre som urobil, si myslím, že celé. Som spokojný. Sa cítim tak, ako keď som mal nejakých 16 rokov, keď som Matej uslával. A má hudba a fotografia k sebe blízko? Ja hovorím, že je to isté, ako vždy to porovnávam z hľadiska toho, že od 6 rokov som študoval tú hudbu a potom som prišiel na tú fotografiu, tak hovorím, že je to úplne to isté, ako ja drží človek iný nástroj v rukách. Ale v čom je to isté? V tom, že človek, ak sa chce niečo naučiť, tak musí začať tak, ako pri tom nástroji od toho prvého ročníka základnej umeleckej školy a aj po tých etudách, no tak stupniciach, o tých povinných jazdách. A až potom, keď sa niekde dostane, bude interpretačne zdatný, môže začať improvizovať a môže začať tvoriť nejaké svoje veci. A to platí aj vo fotografii. Uh-huh. A tebe aj hudba pomáha pri dotvorení atmosféry, keď chceš, povedzme, nielen seba nejako naladiť, ale aj toho, koho fotíš? No ja mám takú teóriu, ktorú chodím prednášať po Európe a vlastne aj po Československu, po Európe, kde, neviem, či poznáte takú teóriu, ktorú vlastne zaviedol profesor Emoto. A on vplýva na vodu hudbou rôznou, alebo slovami negatívnymi, pozitívnymi. Na obyčajný pohár vody a pustí napríklad Bachové pastorále alebo Mozartove nejaké skladby. A do toho potom rýchlo tú vodu zoberie, zmrazí, malý kryštál a ju skúma pod mikroskopom fotí. A tie kvapky, vlastne, ktoré sú zmrazené, kde bolo pozitívne vplyvané na tú vodu, majú dokonalé tvary, kryštáliky, ako keby až snehová vločka. Ak sa pôsobí na tú vodu negatívnou energiou, negatívnymi slovami, nadávkami, vulgarizmami, prípadne nejakou deštrukčnou muzikou, hudbou, tak tá voda vykazuje absolútne deformné a nesymetrické tvary. Takisto napríklad voda z jazier na Aliaške vytvára dokonalé tvary, kdežto voda napríklad z rieky Ganga alebo Tokijského metra alebo teda vodovodu vytvára veľmi negatívne. A keď si uvedomíme, že ľudské telo je zložené zo 75% vody, tak tá hudba
podstate je frekvencia, ktorá vplýva na naše telo, či chceme alebo nie. To znamená, ak príde niekto sa ku mne fotiť, tak ja sa snažím pracovať s hudbou v tom zmysle, aby sme sa naladili na rovnakú frekvenciu. A to, ako fotograf, mám jednoduchšie potom, tam už veľa slov netreba. Ten človek v podstate je zlomom naladený a to funguje. My sme robili takýto výskum, ako tak sedeli ľudia na workshope, ako vy tuna, a bola taká teória, keby sa vám chcelo, môžete to robiť. Postavili sa tí ľudia, ja som povedal, aby sa začali prechádzať. Náhodne, chaoticky. A keď sa povedalo, že stop, kto bol pri kom najbližšie, tak prekročil tú nejakú osobnú zónu a pozeral sa tomu druhému človeku do očí. Bolo komické sledovať tých ľudí. Nikto z nás nemá takú bariéru pred sebou a tí ľudia začali reagovať, no, ruky si dávali, začali sa smiať, uhýbali pohľadmi a opakovalo sa to niekoľkokrát. Ak sa pustila potom hudba, ktorá bola veľmi príjemná a ktorá vlastne tu celé spoločenstvo naladila a došlo k tomu, že tí ľudia sa náhodne zastavili a pozerali do očí, tam nebol absolútne žiaden problém. Vyskúšal som to raz, druhýkrát, skúšal som to v zahraničí, slúchal som to v Prahe, hoci kde, jednoducho to funguje. Tá hudba má svoj vplyv na základe toho, že je to frekvencia a tak frekvencia pomáha vlastne vyrovnať tú hladinu, tú každý z nás je nejaký nervózny po celom dní, a ešte keď sa príde fotiť, určite sú tam tie svetla, je to nervozita, tak ako ja som nervózny teraz, čiže tá voda, proste hudbu. Čiže to je taká teória, ktorá je zvláštna, ale nejakým spôsobom funguje. Nehovorím, že je to pravidlo, že je to nejaká Nobelová cena. Ja iba prepáč, či do toho skočím, na nich si pozrel, že pustia hudbu, oni hrajú live, hej? A náhodou.